Zdravím priateľa, v dnešnom videu som sa rozhodol pre vás spraviť ukážku prístrežkov, ktoré by som ja použil v nepriaznivých podmienkách, keď ste či už len na stanovačke, alebo na hubách, alebo niekde len na túre a zastihne vás nejaké zlé počasie, hej. Ono to záleží dosť od podmienok, kde sa nachádzate, hej, kde máte svoju vychádzku a hej, ono záleží dosť od toho, prístrežky sa dajú urobiť či už niekde v horách, aj použitím kameňov a nájdením nejakého malého miesta, kde sa môžete kľudne len zašiť, aj skľúbiť sa a prečkať to zlé počasie, hej, ale predsa neodporúčal by som ísť do hôr, do našich hôr špeciálne za zlého počasia, lebo predsa vieme, ako to dopadá. Videli sme to všetko v správach. Ale ja sa dnes nachádzam v lese, hej, takže relatívne to ukážem pre zálesákov a trošku zaujať tým ľudí, hej, že predsa vychádzka do lesa není len vychádzkou, hej, je mnoho vecí, čo prvé generácie naše, čo prežívali v lesoch, hej. Čo sa týka zálesáctva, je tam, alebo môžete to nazvať lesnou múdrosťou, veľa názvov je. Ale ja osobne to ľúbim volať slovenské zálesáctvo, takže snaď sa vám bude video ľúbiť a môžeme ísť na to. Vám ukážem iba v podstate tie najzákladnejšie, ktoré vám môžu zachrániť krk, hej, keď budete niekde vonku, alebo máte radi bushcraft, alebo zálesáctvo, lepšie povedané po našom. Tak hej, takže začneme takto. Budete potrebovať celtu, hej, samozrejme ja tu mám Helicontex Super Tarp, hej, v penkot prevedení, čo sa týka kamufláže, hej, tam maskovania, je to penkot prevedenie, potom nejaký paracord, ktorý mám spravený do Ridgelineu, hej, a potom nejaké 4 kolíky, takže v podstate to bude asi tak všetko, čo budete potrebovať. Ďalej, čo si povieme, bude to, že potrebujete si nájsť samozrejme dva stromy, hej, tu mám jeden, tu je druhý. Potom v podstate čo len spravíte, zoberiete si svoj Ridgeline, roztiahnete ho v plnej dĺžke, hej, našponujete poriadne, aby šnúra držala, hej, krásne našponovaná, a potom už cez to prehodíte čisto len plachtu, hej. Ale čo vám ešte chcem povedať, na čo musíte dbať, hej, je na vlastné bezpečie. Takže to znamená, keď si niekde vyberete svoj kemp, či už ste niekde na otvorenom placi, hej, že kde je povolené ohnisko, alebo či už sa vyberete do lesa potichu stánovať aj, alebo či len hamačiť, alebo to je proste jedno. Na čo si musíte teda dávať pozor je to, keď prídete na nejaké miesto, ktoré sa vám páči, určite sa obhľadnite hore, lebo z hora na vás môže padnúť samozrejme suchý konár a nie je to nič príjemné, keď vás niečo zavalí z také výšky, hej, povedzme si úprimne. Bolo veľa prípadov, kedy pilčici boli zranení pri týchto nehodách, hej, takže neviem, na to by som dbal. Ja som si tu svoje miesto obzrel, stromy sú krásne mladé, je to krásne mladý hrab, takže jeden aj druhý. Nemám čo riešiť, takže to maximálne, že by začalo ozaj padať z neba, čo asi nebude nič dneska, lebo je krásne slnečné počasie, čo skoro už pred západom, takže musíme sa trošku viacej ponáhľať. Tak teraz kamerou vám trošku približím k stromu, aby ste videli v podstate, ako to najrýchlejšie sa to dá spraviť. Čo som si tu teraz nachystal, ešte kúsok malinkého drievka, to vlastne samozrejme nájdete všade. Takže tu máme Ridgeline a jednoducho si len krásne rozpletete, hej. Trošku musím prehodiť na tento koniec, lebo to bolo zle namotané. No, tento úzol, čo tu mám, sa to nazýva bowline knot, hej, alebo koncový úzol, môžete to povedať. Je veľa úzlov, veľa úzlov, čo aj skauti robili, aj my zálesáci, hej, je strašne veľa druhov, hej, k tomu sa tiež budeme venovať vo videách, ale ide len o to, že každé, samozrejme, poviete si teraz, že na čo sa budem učiť úzle, hej, tak zaviažete iba taký, aby vám to vydržalo. Áno, aj to je dobre, ale ja ľúbim sa tomu venovať trošku do detailov, takže rád si vážim aj svoje veci a budem ich rád znova využívať. Tak preto robím také úzle, že
keď koľko razy na nich použite aj veľkú silu, hej, čo sa týka ťahania, tak akože ostanú stále pevné a môžete ich kľudne aj veľmi jednoducho odozliť. Takže poďme naspäť k našej ukážke, hej. Ďalej, čo vám viem povedať, je to, že veľa ľudí naťahuje prístrečky inak, a hlavne výšku vášho ridgelineu. Ja, čo by som odporučil za nepriaznivých podmienok, je si to skúsiť aspoň niekde, ako máte solár, alebo možno niekde vo výške vášho brucha, hej, niekde ten ridgeline si tak spraviť. Tak čo spravíme? V podstate len to obídeme okolo stromu, hej, s jedným koncom, potom pretiahneme tento dlhší koniec, ktorý máme v ľavej ruke, pretiahneme to cez tú dieru a tu sa nám vytvorí taká krásna malá slučka. Do nej vložíme krásne drevko, zatiahneme a v podstate to drží. A už potom len keď skončíte váš kemping, hej, alebo vašu nocovačku, krásne to len uvoľníte, zoberete a to je asi tak všetko k tomu. Že ono celé to trvá iba pár sekúnd, takže ešte raz obídeme okolo stromu, dlhší koniec držíme v ľavej ruke, slúčku máme v pravej ruke, potom už len s prstami si prichytíme ten dlhší koniec lana, prevlečieme ho cez tú dieru, utiahneme a tak nám to krásne drží a môžete použiť v podstate sily, koľko sa vám len zachce k tomu, pokiaľ neroztrhnete parakord, čo je nemožné ľudskou silou. Dobre, poďme k ďalšiemu stromu. Dobre, sme pri našom druhom strome a čo vám chcem povedať iba toľko je k tomu, že veľa ľudí ľubí robiť to, že obťahnuť lano a fakt, že už ho len našponovať ako sa dá a možno, že obtočiť. Ono je to jednoduché, hej, ale pre mňa to nie je pekné. Dobre, máme to prevlečené a už v podstate vám zostane slučka, hej, ktorú si už spravíte na druhom konci vášho lana a potom vám ostane, možno záleží od vašej dĺžky lana, možno nejaký meter alebo meter a pol. Ale tento úzol sa nazýva tracker zič, hej. No, v podstate slúži to len na to, že natiahnete to lano a počkajte, natiahnete to lano, prevlečete ten jeden koniec cez tú slučku a potom čo spravíte, v podstate bude len to, že zatiahnete za ten jeden koniec a ono vám to poslúži. Hej, je to v podstate naťah, hej, našponujete si krásne tú šnúru a není šanca, aby to niekde išlo. Ľudia, ktorých vidím, čo sa venujú zálesáctvu, to robia tak, že si tu spravia jednu slučku, ktorá sa dá potom ľahko uvoľniť, ale ja už tento koniec iba omotám okolo stromu a budem spraviť iba takto slučku a dovidenia. Ty svoj ridgeline, hej, krásne nám to drží, šponuje. Ďalšiu vec, ktorú si budete musieť dať na váš ridgeline je prusik knot, hej, alebo prusikový úzol. Je to len v podstate, odrežete si kus nejaké šnóry, možno nejakých 20 cm, potom zviažete konce a už potom len krásne prídete k vášmu ridgelineu a už len krásne ho modáte 2 razy alebo 3 razy, hej. Prevliečete takto, upravíte ten úzol. Ono sa vám vytvorí takýto malinký prusik. No výhoda tohoto úzlu je to, že to drží, hej, takto. Viete s ním krásne takto manipulovať do stran, hej, kde potrebujete, ale najlepšie je to, že zatiahnete na jeden koniec a v podstate drží. Zatiahnete na druhý koniec, drží, nikde s tým nepohnete, takže veľmi často sa využíva tento úzol na prístrežky. Tento prístrešok, ktorý si ukážeme,
bude v tvare A, hej. Tento prístrežok slúži fakt na dosť kruté podmienky, hej. Alebo máte len radi pocit toho, že spíte v stane, hej, tak to v podstate bude v tvare A, hej, takže dva konce budete mať otvorené, hej, takže budete mať prieduch čerstvého vzduchu. Takže máme tu celtu, tu si krásne iba rozťahneme tieto úchyty, hej, Angličania to ľubia volať očka. A čo tým chcem povedať je, že veľa ľudí to prevlečie cez tieto očka, hej, a tie vám krásne idú až odtade to v podstate až, hej, o ďalší pol meter máte ďalší, hej, úchyt. No a veľa ľudí to ľubí cez to práve prevliecť. No, lenže mne čo sa na tom nepáči je to, že keď to cez to prevlečete, tak ako ste si nastavili vašu výšku, hej, vášho ridgelineu, tak ono to ľubí klesnúť, hej, lebo v podstate keď sa to našponuje, tak tá celta krásne padne dole a vidíte, že to ide nejaké ešte 2-3 čísla dole, hej. Takže ja to ľubím iba takto prehodiť a samozrejme dáva na to pozor, aby ste to neprederavili, hej, šúchaním o ten parakor, lebo predsa trenie to môže pokaziť. Dobre, takže ďalej, čo budete potrebovať, je dve paličky, hej. Potom zoberiete prusik, otvoríte si to očko, ktoré máte tuto na konci, až sa mi to podarí. Prevlečete ten prusik cez to očko, dáte tam vašu paličku, prusik chytíte, natiahnete a vidíte, že vám to krásne drží. A nikde sa s tým nedá pohnúť, vy si to môžete našponovať, koľko sa vám zachce. Ja si to nechám takto, nastavím si to na druhý koniec a ideme tam. V podstate spravíme to isté na druhom konci, krásne chytíme a našponujeme celtu. Máme naše ďalšie očko, chytíme náš prusík, takisto to prevlečieme, ako sme to robili pri prvom uzli. Vidíte, že krásne, jednoducho, za pár minút viete spraviť prístrešok. Teraz to našponujeme tými prusíkmi a celá je krásne napružená, vidíte sami, že je rovná. Teraz už len otvoríme konce a spravíme náš prístrešok. Dobre, takže v podstate čo už ďalej iba spravíte je zoberiete svoje kolíky, idete na spodnejší koniec vašej celty, prevlečete kolík len tade. To je jednoduché. Natiahnete jeden koniec a idete do zeme. Ako to spravíme na všetkých 4 koncoch. Ono, miesta je tu dosť, takže relatívne sa sem krásne zmestia dvaja ľudia. Povedal by som možno, že aj traja, keď je to taká veľká celta, lebo je tu fakt veľa miesta a veľa ľudí a veľa zálezákov aj bushcrafťákov, čo som videl na internete, tak veľa z nich ešte si ľúbi samozrejme za nepriaznivého počasia spraviť oheň hneď tuto blízko, čo sa týka otvoru. Ale fakt len, že malinký nejaký udržateľný ohník, aby ste si predsa nepoškodili svoje vybavenie, hej. Alebo keď už tak to ľúbite tak, to počasičko, že je zlé, tak môžete použiť varič, hej. Ale ja osobne som spal vo veľmi veľkom vetre, hej, v tomto prístrežku. A môžem vám povedať, že otočili sme prístrešok smerom vetra a naťahli sme to, krásne sme to našponovali všetko a celú noc to krásne držalo. Hej, boli samozrejme zvuky také, že vám naťahovalo až uši, dobre, že nie je celto. Taký vetrisko bol, ale svoj účel to splnilo, ostali sme v teple, hej, krásne zabavušení, suchý, hlavne v spacákoch. Prístrešok? A ďalší prístrešok, ktorý si ukážeme, bude v tvare diamantu, hej. Ono je to diamond shape, sa to volá, tento typ prístrežku. A čo to v podstate je, tak si predstavte, že máte
vašu štvorcovou celtu, áno. Zdá sa mi, že to funguje iba so štvorcovou celtou. Není som si istý, hej, ale a tuším, že som to skúšal aj z prší plášťu, hej, to bola ozaj fakt taká núdzovka, s chalaniskom sme dávali po nitriansku magistrálu a tuším, že tam jednu noc som tak spal a ten prší plášť je tak, že 2 metre na 1,20 m tuším široký, takže áno, ono to relatívne funguje, ale sú to smiešné tvary tiež, hej, tie bočné steny v podstate, ktoré vám za chvíľku ukážem, tak tie boli na tom prístrežku malé, no. Takže čo budete na to potrebovať, bude v podstate iba jeden strom, nič viacej k tomu nebudete potrebovať. Alebo keď máte turistické palice, tak aj jedna vám stačí, hej. Rozťahnete ju na plnú dĺžku, zapichnete do zeme, našplnujete lankami a máte. No. Tak, pri tomto prístrčku čo budeme robiť? Budeme trošku robiť veci inak. Rozťahneme si celú tú. A najlepšie vám to odprezentujem tak, že rozťahnem tú celú tú komplet na zem. Stačí vám teda iba jeden koniec, druhý koniec pôjde do zeme, tu sa našponuje, to vám ukážem ako, ale teraz čo spravíme je uzol, aby ste si v podstate uchytili váš prístrešok o strom. Takže ono záleží fakt na vás, že koľko chcete mať ten prístrešok akože vzdialený od stromu. Ja to ľúbim mať čo najbližšie. Hej, a môžete ozaj fakt hrať sa s výškou. Čím nižšie to máte, tak tým viac ste chránení od povetrnosti podmienok. Zoberieme ten jeden svoj koniec celty, prepcháme znova cez toho očko náš ridgeline, upevníme iba paličku. Krásne nám to drží. Kolík, druhý koniec vašej celty, alebo druhý roh celty, hej, na uhlopriečku som povedal. Prestrčíte znova kolík, iba našplňujete to. Tak už v podstate, čo spravíme, to zoberieme tie ďalšie voľné konce tejto celty a roztiahneme ich v podstate ako krídla. A to nás spraví ten diamantový tvar, hej. Uvidíte za chvíľočku, keď vám to ukážem dozadu. Ja sa snažím byť čo najrýchlejšie a dokončiť to video, lebo už mi dochádza jednak či svetlo, tak už aj baterka. Priateľka tam čaká. No, si ukážeme teraz teda ten tvar toho prístrežku. A no vidíte, že je to taký kvázi ako diamant. No a ak si spomínate, som vám hovoril, že vám ukážem celkom jeden dobrý trik. Ako sa zbaviť tohto previsu, tuto čo je v strede, hej, lebo keď sa pozriete dovnútra, tak v podstate to máte akože riadne veľa placu, hej. A čo som vám vravel, tak je, že tie uchyty, čakajte, hľadám, tie uchyty, ktoré sú v strede vašej celty, majú tie očka, no a ono keď to otočíme takto na uhlopriečky, hej, na naše rohy, tak sa nám to krásne vytvorí zrovna jeden v strede, hej, ten uchyt, čo tam vidíte. Takže čo len spravíme, poďme si na našu celtu, tak aby sme si ju nepoškodili. Uchytíme ten jeden koniec a ono to v podstate celé len našponujete, hej, vám to ukážem, aby ste to videli. Takže v podstate len lánku budete potrebovať našponovať to a uchytiť to o zem, alebo keď máte poblíž túto, ako je strom, tak stačí vám v podstate aj jeden strom, tam to uchytíte, našponujete a máte krásne miesto. Poďme na to. Tu vidíte ten diamantový tvar, akože kvázi to tvorí akože, hej, akože polko diamantu. Krásne.
upevneno tam ten koniec, jeden v strede natiahnuté až na druhý koniec tohto stromu tuto. Takže vidíte, že krásne sa tu viete aj posadiť. Miesta je tu nehorázne veľa. Čo sa mi ľúbi na tomto prístrežku je ešte raz to, že ste chránení spredu, zo strán a zozadu. Hej, spredu, ak sa otočí vietor, no nemáte to pokojie čo, hej, to je asi jedna výhoda, teda nevýhoda tohto prístrežku, ale hovorím, vždy odporúčam hľadať prístrežok tak, aby ste boli v závetri a chránení aspoň nejako pred elementmi prírodných. Dobre, vidíte, že hovorím, miesta je tu habadej, ja sám mám 90 kg, hej, takže tiež som není nejaká doštička štíhla, hej, som tiež kus chlapa a v podstate viem ísť až sem dozadu. Tu sa krásne vyspia kľudne dvaja ľudia s batohmi uprostred a hotovo. Vidíte, že keď si láhnem na zem, tak v podstate to mám ako v obývačke, hej. No, je to celkom fajn. A môj dobrý mentor, alebo od chlapa, od ktorého sa rád učím, David Catenberry, ten ešte dokonca robí, tak ten nemá tieto celty, ale on sa tým živí, takže v podstate relatívne má trošku investovaného aj do toho. A ten má kanvasové, hej, akože celty, hej. Pekne voskom zaizolované, aby pekne odpudzovali vodu, všetko, aby nepremokli, hej. A ten už v podstate si aj oheň robí, hej, tuto napredu. Taký maličký oheň a videl som dosť veľa ľudí aj s týmito obyčajnými celtami to robiť, hej, už. Ja to beriem tak, že už keď to máte, tak to treba využívať, hej, a treba si spríjemniť ten pobyt v prírode už ako sa vám dá, od toho je zálesactvo. Dobre, milí kamarádi, ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa v ďalšom videu. Majte sa.